Dnes večer v Tomášovom hernom kútiku. Štýlová kultová klasika, poškodzovanie verejného majetku, Hidekiho Twitter a záver plný napätia. V tejto epizóde si povieme niečo o hre Jet Set Radio Future. Pred 20 rokmi bola pre fanúšikov Sega zaujímavá doba. Spolu s Dreamcastom, česť jeho pamiatke, umrela celá ich výroba herných konzol. Zároveň však chcela Sega svoj práve získaný status treťostranného vydavateľa započať vo veľkom, čo všetkým trom konkurenčným platformám prinieslo viacero unikátnych titulov. Stalo sa niečo vtedy nemysliteľné. Na Nintendo konzoly začali vychádzať Sonic hry. Ešte zaujímavejšia však bola hrstka exkluzívnych titulov, ktoré vydala Sega na pôvodný Microsoft Xbox. Viaceré z nich, konkrétne klasiku Panzer Dragoon Orta a strieľačku Gun Valkyrie, vyvinulo ich legendárne štúdio Smilebit, zodpovedné aj za hru, na ktorú sa dnes zameriame. Jet Set Radio Future je pokračovanie, alebo respektíve reimagining Dreamcastovej hry Jet Set Radio. Hra sa na regále obchodov dostala v roku 2002 a nepredávala sa zrovna najlepšie. Microsoft sa ju neskôr rozhodol spolu so závodnou hrou Sega GT 2002 pribaliť k Xbox konzolám, čo tržbám trochu pomohlo, ale rozhodne o JSRF nemožno hovoriť ako o bestsellery. Postupom času však medzi fanúšikmi nadobudla kultový status. Potom, ako som si prvýkrát zahral Jet Set Radio a ostal očarený jeho originalitou, som vedel, že musím spraviť všetko preto, aby som zohnal a zahral si aj jeho pokračovanie. A musím povedať, že prvú hru prekonáva asi v každom aspekte. Príbeh je zasadený do mesta Tokioto. Opäť hráte za členov gangu GG's, ktorí agresívne koliesko korčulujú po uliciach, sprejujú na steny graffiti a bojujú o teritóriu s nepriateľskými gangmi. Akurát ako už názov hry napovedá, všetko sa odohráva v dystopickej ultrakapitalistickej budúcnosti v roku 2024. Ide teda o akúsi alternatívnu časovú linku pôvodného Jet Set Rádia. Megakorporácia Rokaku prakticky ovláda celé mesto, vrátane polície a jej šéf Goji Rokaku, ktorého mimochodom dabuje Charles Martinet, sa stal starostom. Táto opresívna vláda robí všetko, čo je v jej silách, aby obmedzila slobodu prejavu, čo sa našim mladým arogantným hrdinom na korčuliach nepáči. Počúvajú pirátske rádio DJom profesorom K, ktorý im dáva cenné informácie a skorumpovaná polícia na čele s vyšinutým kapitánom Hayashim je im neustále v petách. Neváhajú proti skupinke mladistých delikventov použiť tanky, stíhačky alebo takéto futuristické robotické veci. K GG's sa postupom času pridá viac a viac členov, do deja sa zapletie ešte aj mafia, stane sa veľa zvratov a ku koncu sa všetko psychedelicky zvrhne. Príbeh JSRF nie je zrovna najrozvinutejší, no jeho protiestablishmentové témy a rebelská nálada sú nesmierne pohlcujúce, hlavne v spojení s celkovou estetikou a dokonalým soundtrackom. Vďaka tomuto všetkému bola hra v 2002 najviac cool vec na svete a z tejto kvality jej za 20 rokov ani trochu neubudlo. I ain't a winner, pay the front line, take the don'ts. He's coming out again for a new point. Get your bets now, ladies and gentlemen. Four fours to point, mark four. Ace, deuce, crap, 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 mark four. Ace, deuce, ace, deuce, crap, crap, mark four. Crap, mark four. Who wants the hard four? Five wants four. Check me out, y'all. I ain't a winner, got a hot hand. Place your bets, ladies and gentlemen. I ain't a winner, got a hot hand. Place your bets, ladies and gentlemen. Prezentačne Jet Set Radio Future nadväzuje na pôvodnú hru, avšak svoje umelecké smerovanie v niektorých ohľadoch mení, respektíve prispôsobuje zmenenému prostrediu. Stále používa dokonale hodiaci sa cel shading, vďaka ktorému prakticky nestarne, možno až na obmedzené rozlíšenie na Xboxe, teda 480p. Jednou z najvýraznejších zmien oproti originálu je frame rate, zdvojnásobený na magickú 60. Kompaktné pestrofarebné ulice vtedy súčasného Tokia zamieňa JSRF za rozsiahle industriálne oblasti mesta budúcnosti. Farba je chladnejšia a menej síta,
zložitá, avšak stále využitá dokonale. Všade je opäť hromada NPCčok, dynamicky reagujúca na dianie na ulici. V hre je vylepšené osvetlenie, ktoré miestami neuveriteľne dotvára dýchberúcu atmosféru. Z koncepčne až vizionárskych futuristických lokalít mi najviac ostali v pamäti najmä obrovské prázdne kanalizačné priestory, inšpirované tými skutočnými v Tokiu, alebo opevnená rezidenčná zóna, kde sa v rozsiahlom podzemnom priestore nachádza kopa unimbobuniek na sebe a vy sa skokmi a korčulovaním musíte prepracovať na samotný vrchol pevnosti. Vďaka viac menej open world štruktúre sú lokality koherentne prepojené, čo taktiež dodáva celkovému dojmu zo sveta hry. Dizajn hrateľných postáv je možno ešte štýlovejší ako naposledy a všetci členovia GG's sú stále rovnako ikonickí, teraz však so štípkou sci-fi. Taktiež to platí aj pre zapamätateľné rivalské gengy a antagonistov hry. Krásne sú aj nové graffiti dizajny a opäť je tu aj jeden z mojich obľúbených fičúrov pôvodnej hry, a to graffiti editor, s ktorým som sa aj teraz dobre zabavil. Prišiel čas hovoriť o tom najdôležitejšom, o soundtracku. Nedokážem si predstaviť lepšie pokračovanie hudby z prvého Jet Set rádia a pri jej opise mám problém nepoužívať superlatívy v každej vete. Pri hraní JSRF sa nedá zostať bez pohybu a nevajbovať ako GG's v garáži. Hudba zachováva žánrovú rozmanitosť a funkovosť originálu, ale spolu s celkovou náladou hry volí agresívnejší industriálny zvuk, vďaka čomu do seba celá umelecká stránka zapadá až príliš dobre. Na čele tejto dokonalosti je opäť môj najobľúbenejší videoherný skladateľ, funky strýko rodinný chlapík Hideki Naganuma. Áno, toto je jeho Twitter. Jeho žánrovo nedefinovateľná hudba je plná chytľavých basových pasáží, skreslených organových a syntetizátorových soul a predovšetkým šialene zmixovaných samplov. Hidekiho soundtrack je jeden z hlavných dôvodov, prečo sú Jet Set Radio s jeho pokračovaním tak unikátne a milujem každú ich sekundu. Okrem toho sa na rozmanitom soundtracku vyskytuje niekoľko ďalších J-rockových, hip-hopových alebo elektronických interpretov, z ktorých viacerí sa vrátili zo soundtracku prvej hry. Soundtrack je prezentovaný ako séria dokonale pospájaných mixtapeov a celkový dojem je prvotriedny. Aj vďaka jej hudbe hra dokonale stelesňuje atmosféru doby, ktorej bola vytvorená, ale zároveň nie je takmer vôbec datovaná, čo je veľmi vzácne. Z hľadiska gameplayu má JSRF asi najviac vylepšení, prečo tuhé a ťažkopádne ovládanie prvej hry. Aj keď ju mám stále naozaj rád, po hraní pokračovanie je celkom ťažké sa k nej vrátiť. Postavy sú teraz mobilnejšie, pohyb plynulejší a celkový pocit skorčuľovania, skákania a klzania sa po zábradliach je nesmierne uspokojujúci. Zvýšené je množstvo trikov, ktoré môžete robiť, viete sa odrážať od stien, robiť rôzne otočky, saltá, dokonca teraz môžete trikmi zrýchliť počas klzania sa po zábradliach alebo použiť boost. Veľká časť hry opäť spočíva v sprejovaní graffiti tagov na steny, pričom sa automaticky nakreslia po stlačení tlačidla pri vhodnej stene. Oproti prvému Jet Set rádiu je to zjednodušenie tejto mechaniky a ide asi o jedinú podstatnú zmenu v gameplay, ktorá sa nestretla s univerzálne kladnou reakciou fanúšikov. Sice mi v pôvodnej hry nevadili takmer vôbec, stále platí, že nie som veľký fanúšik quick time eventov, takže osobne som túto zmenu privítal. Ako som už vravel, štruktúra Future je oveľa otvorenejšia ako jej až arkádového predchodcu. Netlačí vás žiaden časový limit a ste motivovaní preskúmať každý kút rozsiahlých oblastí. Tie sú zväčša nadizajnované veľmi dobre, až na zopár drobných výniniek. Vo fascinujúcich poprepájaných leveloch je mnoho skrytých zákutí, kde môžete nájsť pásky s hudbou alebo tzv. Graffiti duše, ktoré odomýkajú nové graffiti dizajny. Alebo môžete náhodou spadnúť do miestnosti plnej mačiek. Okrem graffiti misií sú tu opäť aj rivalské bitky, kde sa musíte pretekať so súperiacimi gangmi, niekedy im aj nasprejovať tagy na chrbát. Alebo bitky s policajtmi a mafiánmi, prípadne ich bláznivými strojmi, ktorými sa vás pokúšajú zastaviť. Pozitívne hodnotím, že straty s políciou sú tentoraz oddelené od zvyšku hry. Počas klasickej graffiti misie vás
vás nikto neotravuje a hlavnou výzvou je skôr level design. Založené je aj, že konečne nie ste voči agresívnym policajtom bezbranní. V bitkách s rivalskými gangmi je zasa výrazne vylepšená kamera, ktorá sa už neresetuje pri každom stlačení tlačidla spreja, dá sa dokonca uzamknúť na konkrétnom nepriateľovi, čo platí aj pri bossoch. Pocit zhrateľnosti JSRF je skutočne vynikajúci, ale nejaké muchy sa tu rozhodne nájdu. Ako som už naznačil, dizajn zo pár oblastí vie byť kúsok metúci a taktiež mi v niektorých bodoch hry nebolo hneď celkom jasné, čo mám spraviť. Ovládanie je oproti prvej hre dotiahnuté takmer do dokonalosti, avšak stále tu chýba napríklad možnosť otočiť sa na zábradlí, keďže na ňom často viete pristať v opačnom smere. Vyriešilo by to do istej miery frustráciu z niektorých pasáží. Viem, že by to asi nebolo najrealistickejšie, ale táto hra sa na nejaký realizmus predsa nehrá. Magnetizmus vašich futuristických korčúl je v JSRF taktiež možno trochu prehnaný, hlavne keď sa snažíte skočiť medzi dve kolajnice alebo zábradlia. Kamera je zväčša v poriadku, ale párkrát sa mi stalo, že na nejakej kolajnici, kde som potreboval urobiť v správnom momente skok, sa správne nasmerovala príliš neskoro a nemohol som vidieť, kam mám skočiť. Jet Set Radio Future je asi trojnásobne dlhšia hra ako jej predchodca, teda okolo 12 hodín. Nemyslíte si však, že je to kvôli nejakej prázdnej výplni. Pri takmer open world štruktúre by akurát možno pomohla nejaká metóda rýchleho cestovania. Mimo toho je hra ale plná obsahu. Hra má aj prekvapivo prepracovaný režim pre viac hráčov, teda ak disponujete... veď viete. V niektorých režimoch môžu až 4 hráči pretekať, súťažiť, kto naspreuje viac tagov, nájde viac vlajok, alebo hrať loptové hry. Na hre Jet Set Radio Future je najhoršie to, že si ju dnes nemôžete len tak zahrať. Z dôvodu problémov s licenciou časti soundtracku nikdy nemala žiadnu reedíciu. Je ešte akurát hrateľná na Xboxe 360 pomocou režimu spätnej kompatibility a to vidíte aj v tejto epizóde, keďže zatiaľ nemám k dispozícii originálny Xbox. Ale ako ste si už asi všimli, oficiálny emulátor nie je zďaleka dokonalý, čo sa okrem iného prejavuje najmä neustálým spomalením, pretože logika hry je viazaná na framerate. Na originálnom hardveri nie je extrémny slowdown, ktorý tu vidno prítomný. Hru môžete ešte skúsiť menej oficiálnou cestou emulovať na počítači, ale osobne naozaj dúfam, že sa raz dožijeme portu na súčasné platformy, podobne ako sa stalo pri pôvodnom Jet Set Radio v 2012. Každopádne, ak máte akýkoľvek spôsob, ako si túto hru zahrať, odporúčam to najviac ako sa dá. Hra Jet Set Radio Future nebola mega hit, ale časom si získala malú, avšak oddanú skupinu fanúšikov. Myslím si, že o tomto štýlovom majstrovskom diele sa v herných komunitách nehovorí dosť. Spolu s prvým Jet Set Radiom dokazujú, ako bola Sega kedysi firmou, ktorej záležalo na kvalite svojej tvorby a neustále dávala priestor novátorským nápadom. Je smutné vidieť, ako sa všetko zmenilo. Štúdio Smilebit rozpustili v roku 2004 a Sega odtedy odmieta akýkoľvek pokus urobiť pokračovanie Jet Set Radio série. Okrem zopár prípadov, kedy sa postaví ako Gum alebo Beat ukázali v náhodných crossover Sega hrách, séria vlastne umrela. V poslednej dobe sa objavili špekulácie, že by sa to mohlo zmeniť, avšak pri súčasnej reputácii Segy zostávam skeptický, aj ak by to mala byť realita. Spolieham sa skôr na nezávislé projekty ako Bomb Rush Cyberpunk, ktorý som spomenul už v minulosti. Konkrétne ten vyzerá ako dielo entuziastických fanúšikov Jet Set Radia, ktorí chcú na jeho dedičstvo originálne nadviazať, dokonca aj v spolupráci s legendárnym Hidekim Naganumom. Možno aj vďaka tomu sa vo videoherných dejinách na tieto dve unikátne hry nezabudne. Prijeval si našom teritóriu. Teraz musíš zaplatiť. Ako? Vieš, koľko za ňu tí úžerníci na eBay chcú? Veď práve. Nech sa mi čakať, až Sega znova vydá. Attention, all THK gamers.
Tomas is in grave danger. He needs your help to summon Shadow, the hedgehog. Now, all he needs is just your credit card number, the expiration date, and the three wacky numbers on the back. But look, you gotta hurry before he's epically wrecked by the technical limitations. Help!